7 chyb, ktoré ženy robia pri chudnutí. Chaoticky skáčeš od jednej veci k druhej. Raz neješ sacharidy, potom robíš fasting, potom skúšaš krabičkovú dietu. Všetko ti drží tak 2,5 dňa a čuduje sa, prečo nemáš výsledky. Rada príjem versus výdaj aplikuje v praxi následovne. Voľba nízkokalorických jedál, šetrenie kalórií v každom jedle, preskakovanie jedál, aby si ušetrila kalórie. Všetko alebo nič prístup. Buď ideš bomby od pondelka, cvičíš každý deň a ješ len zdravo a čisto, žiadne pečivo, žiadne sladkosti, alebo keď ti to jeden deň nevyjde, tak všetko je zničené, rúcaš sa, začneš jesť viac, hýbať sa menej a čakáš na ďalší týždeň, aby si mohla začať odznovu. Doma ti všetko funguje, ako náhle vytiahneš pety z domu a si na nejakej návšteve, si v práci, si na oslave, každý ťa núka jedlom a všade je veľa jedla, nevieš ako to máš zvládať, chaosíš, panika, žiadna kontrola nad jedlom. Prehnane riešiš veci, na ktorých vôbec nezáleží. Chcem začať cvičiť, mám si kúpiť proteínový prášok, aké fitness hodinky by som si mala kúpiť, ak sa chcem začať hýbať, mám brať kreatín, aké zóne mám robiť kardio, aby som lepšie spaľovala tuky. Porovnávaš svoje jedenie s inými ľuďmi naokolo teba. Čo znamená, že non-stop spochybňuješ, či to, ako sa stravuješ ty, je správne alebo nie. Lebo tvoja kolegyňa Jarmilka funguje na keto diete a jej to ide a chudne, tak asi premýšľaš, že by si to mala robiť aj ty. Ale zabudáš na dôležitú vec. Ty miluješ sacharidy. No a posledné, prehnane sa fixuješ na to číslo na tej váhe. Každý deň sa vážiš, ak priberieš 200 gramov, tak už neješ. Keď schudneš 200 gramov, tak ješ viac. Číslo na váhe je niečo, čo ťa zaujíma. Našla si sa náhodou v týchto bodoch, lebo všetky tieto body som robila ja vo svojej minulosti. Presne preto som sa rozhodla študovať výživu, trénerstvo, fitness, poradenstvo. A teraz pomáham ženám, ako som bola kedysi aj ja, aby nerobili tie isté chyby, ale naopak ukazujem ti, ako jednoducho si to vieš nastaviť v tom živote, v tom pohybe, v tej strave, aby si mala výsledky. Stačí, ak hodíš dole slovo coaching a ukážem ti ako na to. Čau.